Pre tieto deti pohyb je život. Potrebujú prostredie, ktoré je pestrofarebné a viac vecí, ktoré môžu priamo ohmatať a manipulovať s nimi. Pretože len na základe rozvoja tých motorických zručností sa môže rozvíjať reč a myslenie. A možno práve preto snívajú o krásnom ihrisku. Ihrisko, kazačka, tam povinní, kvety a ešte veľa ľudí. Vodačky, že? Neboli to ani nebesá, ani štát, ale ľudia, ktorí ich túžby vypočuli. A sami prišli s tým, že no a tuto by sme mohli urobiť toto. Tieto veselé a dokonca aj spevavé deti čaká v najbližšom období jedna obrovská zmena. Ich škola sa zmení na modrú, čo znamená, že v rámci projektu Modrá škôlka im súkromná firma vybuduje časť dvora podľa želania. Z toho urobili naozaj že veľmi veľký projekt, s ktorým potom za nami prišli. A keďže sa nám to veľmi páčilo, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme s nimi do toho. Človek radšej chodí do takého zariadenia, ktoré je naozaj farebné, krásne. No a keď prídu deti v septembri do školy, tu ich čaká to prekvapenie. Začať by sme chceli práve v tejto prednej časti, kde by mala byť vytvorená taká predzáhradka, taká skutočná domáca. A tiež protihluková bariéra, altánok a ďalšie prekvapenia. Našepkám dopredu, nechceme zostať len pri tomto jednom zariadení. Chcú vynoviť aj ďalšie školy, ktoré navrhnú rodičia a učitelia. Môžu navštíviť našu webovú stránku modraškôlka.sk, kde sa dozvedia viac informácií. Z Modrej škôlky Anton Aramčík, televízia JOJ. A my v tej Modrej škôlke ešte pár minút ostaneme. V štúdiu sú hostia, ktorí nám prezradia ďalšie podrobnosti. Oboch sme už videli v príspevku, ale zopakujeme si. Riaditeľka špeciálnej základnej školy s materskou škôlkou na Karpatskej ulici v Bratislave, Ľubica Jegrová. Vitajte. Ďakujem. No a spoluautor celého projektu Peter Mučka, takisto pekný deň. No a poďme si ten projekt trochu viac vysvetliť. O čo presne ide v Modrej škôlke? Tak v Modrej škôlke ide o obnovu predškolských zariadení. Vieme, že všeobecne v školstve a vôbec aj pri tých škôlkach je veľký problém s nejakým finančným, materiálnym zabezpečením. Tak sme sa rozhodli ako ísť do niečoho iného a využiť prostriedky správnym smerom a pomôcť kamarátom. Pre mňa je veľmi zaujímavé, že ako firma ste si vybrali, že štátne škôlky, že nepodporíte súkromné, alebo teda, že prioritne pôjdete do toho štátneho školstva. Áno, je to tak. V zásade tie súkromné škôlky vnímame ako možno lepšie zabezpečené. Určite sa nájdú aj také, ktoré sú na tom horšie, čiže úplne ich vylúčiť nechceme, ale prioritne na tie štátne škôlky by sme sa chceli zamerať. Pani riaditeľka, ako ste sa vy dostali do tej pozície, že na vás si toho testujú? Neviem ani povedať, ale asi šťastená na mňa spadla, pretože ako som sa teraz dozvedela, môj kamarát a náš kamarát našich detí, Peťo, povedal, že do tej školy veľmi rád chodil a že ju poznal trošku a možno preto, že tá škola sídli na jednej križovatke dosť frekventovanej, ktorá ani nepripomína tá budova školu. Ja sa priznám, každý deň po tej križovatke chodím a málo kedy si uvedomím, že to je vlastne škola. Vyzerá to všelijako, len nie školsky. Ja hovorím o tom zvonku, nie zvnútra samozrejme. Áno, určite zvonku to tak vyzerá, ale znúka je tá škola plná smiechu, plná šťastia, i keď tie deti neboli obdarené tým, čo bežné deti, ale tieto deti sú naozaj úžasné. Tie deti vám vedia svojimi gestami dať naozaj tie svoje pocity najavo a neskutočne vás ľúbia. Je aj dôležité, že čo tieto decká potrebujú, na čo sa tešia, zohľadnite to pri tom projekte? Určite áno, ako sme sa aj s pani Ľubicou rozprávali zo začiatku, tak to sú deti ako každé iné. Možno spoločnosť ich vníma trochu inak. Potrebujú hlavne veľa pohybu. A pohyb je najlepšie realizovať vonku, na vzduchu, v prírode. Skúste mi povedať, ako bude vyzerať, povedzme teda, ten úvod. To je predzáhradka zatiaľ, to je také opustené, nie najkrajší priestor. V septembri alebo v tom dohľadnom čase, čo by tam malo pribudnúť? Tak je to viac, ale začali by sme práve chceli tou predzáhradkou. Tam by mala byť vybudovaná taká oddychová zóna pre rodičov, ktorí privezú deti do školy a zase idú pre ne, čiže nejaké miesto odstavné, také kvázi detské ihrisko vybudovať, viacej zelene. A v neposlednom rade teda aj
ochrannú protilukovú stenu, nakoľko je to práve už, ako sme spomínali, križovatka, alebo celkom lučná. Takže protilukovou stenu by sme aj týmto spôsobom chceli zabezpečiť taký pokoj, aby to bola taká oáza. Pani riaditeľka, vy ste si sadli a povedali ste, že poďme začať tu. Najprv to trochu odhlučníme, chceli by sme tam potom také miesto, alebo naopak vy ste tá, ktorá počúva a povie, že áno, a ešte. Určite nie, že ešte. Určite prišli s tým dobrým nápadom, toto tí naši kamaráti z firmy, prišli, predostreli návrh, trošku počúvali nás, čo by sme chceli a určite majú dobré oči, ktoré videli to, čo všetko v tej škole chýba a to sa snažia tým deťom a aj nám, aj rodičom vlastne nahradiť. Dôležité je asi povedať, že tá Modrá škôlka nie je o jednej jedinej konkrétnej škole v Bratislave alebo škôlke, ale je to projekt, ktorý má nejaké hranice, nemá hranice? Tak momentálne nemá hranice. určite áno. V tejto chvíli je toto pilotným projektom celého projektu Modrá škôlka a zamerať by sme sa chceli na celé Slovensko. Že urobiť si taký výber viacerých škôl štátnych prioritne. Bude to fungovať potom normálne, viem, že budete mať, alebo že už funguje webová stránka modraškôlka.sk, cez tú stránku potom postupne hlásiť sa, alebo ako sa dostane škola, ja neviem, niekde na vidieku k tomuto projektu? Tak určite to bude zamerané aj, alebo tá cesta pôjde aj informovanosťou, aby tie škôlky naozaj všetky vedeli, že je tu taká možnosť, že majú možnosť tým deťom nejakým spôsobom pomôcť zlepšiť to prostredie. Bude to formou kvázi takého dotazníka so súťažou, nech je to aj zaujímavé, nech to nie je len suché hlasovanie, teraz tu si kliknem, tam si kliknem, takže naozaj to bude takou hrou, ale zároveň je v pozadí nejaký reálny účel, že chceme zlepšiť prostredie. Každé to prostredie môže byť iné, áno. Pani riaditeľka, vy máte iné deti, ako sú tie obyčajné, ale neviem, ako to slušne povedať normálne, ale tie decká majú aj iné potreby, povedzme, musí byť, ak tam bude ihrisko, musí byť zdôraznená nejak viac bezpečnosť alebo bezbariérovosť, alebo ako k takýmto veciam? Zatiaľ sme nekladli podmienky na bezbariérovosť, lebo našu školu nenavštevujú deti, ktoré by toto potrebovali, ale určite firma už aj nad tým rozmýšľala. My sme chceli farebné prostredie a my sme chceli prostredie, ktoré by vlastne rozvíjalo motorické zručnosti. Farebné prostredie je to tak? To občas sa hovorí, že farba trochu lieči. Určite my sme sa dosť zamerali aj na tú farbu, aby bola v tom školskom prostredí, pretože keď je farba, tak je veselosť a keď je veselosť, tak deti radi chodia do školy. Dobre, takže plus minus v septembri môžeme ísť kontrolovať Karpatskú a pozrieť sa? Určite v septembri tam už niečo bude vidieť, alebo to gro, ale nakoľko teda ideme do tých širokých úprav, tak nejakú rezervu si musíme nechať. Veľmi pekne ďakujeme za pekný nápad Modrá škôlka. Dovidenia. Ďakujem pekne a držíme palce.